Čauko, tak vítam vás vo svojom najnovšom videu o tom, ako vyhodnotiť genetické testy anonymne a lacno. A vlastne tak ako zatiaľ asi všetko odo mňa, aj toto video bude veľmi amatérske. Celá príprava na ňo mi zabrala reálne asi 10 minút. Mám tu takýto čerstvo vytlačený papierik, v ktorom mám spomenuté všetky veci, ktoré nechcem zabudnúť. Ale tak posnažím sa teda, aby aj napriek amatérskosti tohto videa bolo nabité dôležitými informáciami, ktoré viete nejako zužitkovať. Tak, poďme na to. Najprv ku genetickým testom. Prečo sú genetické testy fajn? No, z môjho pohľadu nám vedie dať veľmi veľa dôležitých informácií, napríklad ohľadom toho, na čo máme rôzne predispozície, čoho sa máme nie že báť, ale na čo si máme dať pozor, na čo si až tak pozor dať nemusíme. V mojom prípade považujem tieto testy za veľmi užitočné, pretože som sa napríklad dozvedel, že mám problém s betainovým cyklom. Viem teda vyťažiť zo suplementácie folátu, cholínu a fosfatidylcholínu. Prípadne viem, že ktorá strava je pre mňa, ktorá je pre mňa dobrá, ktorá pre mňa nie je dobrá, zvyšuje mi inzulínovú rezistenciu a kardiovaskulárne riziko a tak ďalej. No a vieme o tom, že je tu strašne veľa firiem, ktoré ponúkajú v rámci genetických testov celý balíček. Celý balíček toho, že v ktorom máte vlastne váš genóm a máte tam priamo aj predispozície. Naplujete do skúmavky a vlastne ono vám to vyhodí, že teda, ja neviem, máte predispozíciu na srdcovo-cievne choroby toľko a toľko zvýšenú oproti bežnej populácii, alebo máte takúto výnimočnú genetickú poruchu, dúfam, že nemáte, ale proste je to takýto komplexný balíček. No a vlastne výhodou tohto komplexného balíčka je to, že jednoducho nemusíte robiť nič. Naplujete do skúmavky a príde vám e-mailom celá robota. A máte kľud. Nevýhodou je, že teda je to cena. Väčšina z týchto veľkých proprietárnych balíčkov stojí tak povedzme viac ako 300 eur. No a teda ďalšou nevýhodou je, že pokiaľ ste geek v zdravotníckych dátach, tak nemôžete sa s tým vyhrať veľmi po svojom. No a teda toto video určite nebude pridanou hodnotou pre niekoho, kto by mal rád kľud a mal by rád výsledky z proprietárnej firmy s tým, že mu nerobí problém zaplatiť si viac a teda nechce sa s tým kašľať. Ale je to úplne OK. Každý máme rôzne preferencie, každý máme nejaké rôzne záujmy, koníčky, tak ako niekto sa chce nimrať v softvéri, programovať si APKčko a používať grafén a mať z toho pridanú hodnotu, tak niekto je schopný, ja neviem, používať iPhone a Apple ekosystém s tým, že je všetko na jeden ťah a je to super. Ja som osobne v štádiu, kedy som nejak tak vyrastol z hrania sa v softvéri a užívam si Apple ekosystém, ale za to užívam si hranie sa s genómom a s dátami. Takže poďme sa na to pozrieť. A navyše zabudol som spomenúť ešte jeden problém a to je problém s anonymitou. Veľa týchto firiem sú nie veľmi priateľské k súkromiu človeka a k anonymite. Takisto môžete mať na to rôzne pohľady. Niekto tú anonymitu vyslovene rieši, niekto ju vôbec nerieši, ale argument teda ľudí, ktorí ju riešia, je ten, že naozaj pri tých DNA testoch je to asi fajn, pretože
tie dáta môže ktokoľvek zneužiť, môže ich komukoľvek predať a podobne. Takže asi toľko. Pozrieme sa tu na to, ako to spraviť čo najviac lacno a čo najviac anonymne. Takže poďme na to. OK, ja sa tu ešte zmenším, aby som tu nezavadzal. No a môžeme ísť na to. Chcel som ešte ale spomenúť pár nejakých teplých slov na úvod. To je to, že tento amatérsky tutoriál nebude jeden z tých extrémne podrobných youtuberských tutoriálov, kde vám vysvetlím krok po kroku presne čo robiť, kde na čo kliknúť, čo kam vložiť, čo kam stiahnuť a urobím zo seba nejaký ukážkový príklad toho, že klik po kliku na desktope, čo máte urobiť. Takto to viesť nechcem. Chcem to viesť veľmi jednoducho, skôr iba vysvetlím, čo robiť, pretože si myslím, že všetky tie kroky, ktoré tu nespomeniem, budú extrémne intuitívne a chcem sa sústrediť iba na to, čo za tak extrémne intuitívne nepovažujem. Takže myslím si, že to bude celé veľmi jednoduché a teda ak by bol náhodou niekde nejaký problém, neváhajte mi napísať do komentára. Takže prvá vec, na ktorú sa pozrieme, mám tu takýto Felixovský účet, s ktorým som nič nerobil. Je to firma ancestry.com a zvolíme si ju konkrétne pre náš genom, pre output, pre vlastne gény, ktoré chceme použiť, s ktorými chceme robiť. A vlastne čo toto je za firmu, čo vlastne nám vyhodnotí? No, možno som sa tu trochu vykoktal, alebo teda nevykoktal, ale teda táto firma nám pošle DNA kit, skúmavku, kam naplujeme a vlastne ten DNA kit im pošleme, ona to vyhodnotí a pošle nám náš genóm. Prečo táto firma? No, táto firma je dosť lacná. Neviem presne, koľko stojí a nemám teda dostatočnú prípravu na tomto videu, ale je to niečo v rozmedzi 50 až 60 eur, možno 70. Niekedy majú zľavy, ja som schytal fakt kit za $49, ak teda bol v zľave. Ale plus poštovné, o tom si povieme trošku niečo viac neskôr. Ale čo je toto za firmu a v čom sa líši od proprietárnych firiem, ktoré vám vyhodnotia vaše pravdepodobnosti srdcovo-cievnych chorôb za 300 eur? Nuž, Ancestry je firma špecializovaná, ako môžete vidieť, na vašu ancestry. Prekvapivo. A teda na váš genetický pôvod, na to, odkiaľ pochádzate, aké je putovanie vašich predkov rôzne na Zemi, v rôznych krajinách, kade prešli, s ktorými krajinami, alebo teda s obyvateľmi ktorých krajín máte podobný genóm. No a je toto veľmi zaujímavé a naozaj vám tu vyjde pekná mapka, dokonca ja som konkrétne tu našiel nejakých pár mojich príbuzných, vzdialených, ktorí túto Ancestry použili a v živote som o nich nepočul, sú niekde z druhého konca sveta. No a teda vidíte tu, že môžete si tu registrovať ten kit. No ale čo je dôležité, mimo tohto krásneho akoby pôvodu genetického, vám príde priamo aj váš genóm, ktorý si stiahnete. Je to normálne TXT file, je tam veľmi veľa tých génov, pochopiteľne. No a akoby, to je váš základ, ktorý potrebujete nie na to, aby ste vedeli, odkiaľ pochádzajú vaši predkovia, ale povedzme vedeli váš zdravotný stav. Takže čo ešte potrebujete vedieť, tak ak objednávate na tejto Ancestry niečo anonymne, tak vlastne potrebujete to teda, tu je niečo za $99, potrebujete to objednať na iného človeka.
lebo teda nechcete to objednať na seba z dôvodu anonymity. Mal som pôvodne uletenú predstavu, že si desiatky ľudí nakúpime na jedného človeka kity. Neviem, ako to funguje v iných krajinách, ale minimálne na Slovensku a v Česku je maximálny počet kitov 3, ktoré môžete na jedného človeka objednať. Čiže to poštovné je dosť drahé. Môže to stať povedzme aj 40-50 eur. Tiež sa to myslím líši v Česku a na Slovensku. Ale teda jediné, čo môžete urobiť je, že si objednáte maximum teda 3, čím vlastne diverzifikujete tú záťaž finančnú. Takže objednáte si to na druhého človeka, príde mu to akoby na jeho meno alebo na jeho adresu. No a tým vlastne nejaké KYC tu končí. Vy si môžete na Ancestry vytvoriť takýto účet, kde vlastne iba registrujete váš kit a môžete zvoliť akýkoľvek e-mail, akékoľvek meno. Prípadne si tu môžete zvoliť aj to, že ten kit registrujete niekomu inému. No, vy tam naplujete, zaregistrujete si to na tomto webe a vlastne odošlete to poštou na adresu Ancestry. Najbližšia pobočka Ancestry v Česku a na Slovensku je tá v Írsku, čiže odošlete to do Írska. To poštovné určite stojí menej ako 5 eur. Ja to tuším stále menej ako 2 eurá, ale zase nechcem tu zavádzať. Nejaké spomienkové halucinácie tu vkladať. No, na pošte od vás nikto nebude nič chcieť, ale odo mňa pre istotu chceli nejakú adresu v prípade toho, že by sa ten kit vrátil, že by sa nedoručil, alebo čosi podobné, čo sa teda našťastie nestalo, ale dal som im teda nejakú vlastne vymyslenú adresu s vymysleným menom. Takže odošlete im to a tým fyzická robota končí. Na váš e-mail a takisto na váš Ancestry účet potom príde tento genóm, ktorý môžete použiť. Takže toľko k Ancestry. No. Ďalej teda otázka je, že čo s týmto genómom? Ako vlastne sa dozvieme, že na čo máme predispozície, čo s tým môžeme robiť, čo nám reálne hrozí, čo nám reálne nehrozí. Pretože, ako som už povedal, toto, čo dostaneme z tej Ancestry, sú surové dáta. Je to úplný myšung, môžem vám ukázať, ako to približne vyzerá. Vyzerá to proste takto. Tuto vidíte tieto gény, tu sú teda gény, rôzne alely a je toho mŕte veľa. No, takže v zásade máme dve možnosti. Jedna z nich je teda služba, ktorá sa volá Prometheus. Tu nájdeme na tomto linku. Inak, ak tu počujete nejaké mlaskanie a lizovanie, je to tuto môj psík, tak malo by to byť v poriadku. No a druhá z nich je táto tu, Found My Fitness. Prečo som si zvolil tieto dve, alebo že prečo zrovna dve, prečo nie jedna? Tak vlastne v zásade môžete si zvoliť jednu, je to na vás, ale rád by som spomenul, aké sú rozdiely medzi týmto a týmto. Tak, Prometheus je veľmi geekovská služba. Keď si do nej dáte svoje dáta, vie vám to vyhodiť vlastne úplne všetko. Sú tam všetky rôzne štúdie so všetkou rôznou relevanciou, takisto sú tam štúdie, ja neviem, keď tam zadáte nejaký gén, tak vám vyhodí, že štúdiu, ktorá bola robená, alebo teda neviem, 1000 štúdií, ktoré boli robené na ľuďoch s týmto génom, ale takisto aj 3 štúdie, ktoré boli robené na ľuďoch s týmto génom a to má rôznu akoby relevanciu. A teda môžete sa s tým všelijako pohrať, môžete sa pohrať aj s tým, že ako veľmi je ten gén nejakým spôsobom
bežných populácií, lebo to, že máte extrémne vysoké kardiovaskulárne riziko, nemusí byť až tak hodnotné, pokiaľ tento gen má 70% ľudí napríklad. No a naozaj je tam v tom Prometheus veľmi veľa filtrov, veľmi veľa rôznych možností, parametrov, s ktorými sa viete pohrať. A nechcem tu asi ani nič z toho povedať, pretože by to bolo určite na ďalšie minimálne 20-minútové video. A popisujem vlastne to, ako sa hrať a čo robiť vo svojom GitHube, konkrétne vo fajli Ancestry in Prometheus How to Navigate. Je to vlastne transkript z jedného podcastu Petra Attiu. Osobne to robím trošku ináč ako on, ale nie je na to žiadne zlaté pravidlo. Link na tento git file pošlem do vlastne popisku YouTube videa. A takže môžete si zvoliť túto službu alebo vlastne túto službu Found My Fitness. No a tá funguje trošičku ináč, tiež vám asi ukážem približne, že ako to funguje. Ide o to, že vlastne sem zadáte rovnaký input ako do Prometheus, ale nevyjdú vám tisíce génov a tisíce štúdií, ale vyzerá to nejako takto. Je to nejaký comprehensive report, kde sú gény zoradené od najviac akoby dôležitých, od takých, ktoré majú najväčší dopad pre vás, až po tie možno úplne bežné. A máte tu krásne napísané, aké sú na to štúdie, čo to pre vás znamená a vlastne čo si z toho môžete zobrať, čo robiť, čo nerobiť. A je to ako keby celkom také pohodlne proprietárne. Ale zároveň podľa mňa stále dosť pekne geekovské. Takže asi tak. No a čo sa týka vlastne ceny a platby, pretože stále si musíme pamätať to, že chceme to robiť anonymne. Tak Prometheus.com stojí $12 a Rhonda Patrick stojí $15. Oficiálne ten comprehensive report na Ronde Patrick, ak hovorím Rhonda Patrick, myslím tým Found My Fitness. Rhonda Patrick je vlastne typkyňa, čo to založila, alebo čo sa tomu venuje. Tak oficiálne tá Found My Fitness stojí $25, kde máte ten report, ale stačí si zaplatiť $15 mesačne a následne si to zrušiť po tom, čo vlastne tam pošlete tento svoj genóm a príde vám tento krásny output so všetkými rôznymi génmi. Tak ja som sa tu takto doxoval, už viete, čo mám za genotyp. No, a teda čo s týmto? Ako to zaplatiť? No, existuje služba, ktorá sa volá stealth.net a tá vám umožňuje nabiť si kartu, normálne klasickú Mastercard kartu, majú aj Vizu, ktorú som osobne neskúšal, skúšal som konkrétne túto, nabiť si ju kryptomenou, konkrétne Monerom. No a Monero je teda veľmi anonymné, určite by nemalo chýbať v peňaženke nikoho, komu je teda cenné súkromie. No ale je tu veľké ale, dávajte si pozor na toto. A vždycky, keď to nabijete, tak vlastne poplatok je $5. Aspoň teda $5 pri tejto sume. Ja to ešte skontrolujem, že čo sa stane. Pardon. No, hej, je to $5, uvidím, neviem či sa to nejako mení pri vyšších číslach, ale teda treba si na to dať pozor, teda ak chcete platiť, ja neviem, čo ja viem, $15 za Found My Fitness, tak vlastne budete reálne platiť $20. Čiže
toto je akoby daň za tú anonymitu a za to súkromie. A treba na to myslieť. Odporúčam tam teda dať väčšiu sumu, z ktorej rovno zaplatíte všetko, čo chcete minúť. Čiže ak chcete kupovať aj túto srandu, dajte tam teda dostatok peňazí a poriadne si pozrite, koľko to stojí. Obe srandy podporujú túto kartu, minimálne v čase, kedy som to kupoval ja, a malo by to fungovať. Takže tak. Ak toto máte, môžete sa ponimrať vo vašom genóme a ísť ešte ďalej, zisťovať, geekovať, hackovať, študovať, vzdelávať sa, hrať sa. Je to úplne krásna činnosť, je to krásny koníček a teda tak. Ja dúfam, že v čase, keď toto nahrávam, to stále funguje. Alebo nie, no v čase, keď to vy počúvate, že to stále funguje. V čase, keď to nahrávam, to funguje. Dúfam. A prajem vám veľa zdravia a užívajte.